Piatok 13 hodín, 13 minút, letisko. Miňo, rozpočtár. Nestíham. Ešte, že je piatok a cez víkend si oddychnem. Mám toho naháňania tento týždeň dosť. Prezentačný list. Zapíšem sa. Tak, 13. Podpis a rýchlo do šatne. Čo sa deje? Prečo mi nejde otvoriť skrinka? Čo? Otváram vašu? Som sa pomýlil. V práci mám skrinku s vašim číslom. Moje číslo tu je 1313. No aj tak mi nejde otvoriť. Skúsim s ňou zatriasť. Zdá sa vám, že mám dneska smolu? Nemyslím. Či to nebude tým, že je piatok 13. Dnes tu aj tak nič poriadne nefunguje? No, ja na to neverím. Tak vidíte, už som ju otvoril. Tuším, som s ňou aspoň nemusel triasť tak silno. Všetko tu popadalo. No nič, oblečiem si nohavice. Sakra, to je bunda. Čo sa smejete? Že v tom vyzerám ako batula s pamperskou? Vy si dávate bundu na vrch a nohavice dole. Ďakujem za radu. Zapamätám si to. Tipálek. Tak a teraz rýchlo na hodinu. Zoberiem letový plán. Už tu nie je. Zobral ho asi inštruktor. Dnes to na letisku celkom fúka. Tak rýchlo do lietadla. Som tu. Môžete sa posunúť. Nehnevajte sa na mňa, ale nestíham. Nevadí vám to? Je piatok 13. Ak tu bude najhoršia vec, čo sa stane, tak je to v poriadku? A čo by sa mohlo stať? Či nie som poverčivý? Nie som. Ste druhý, kto sa ma na to dnes pýta. Čo to s vami je? No, takže si ako prvé zapneme pásy a dáme slúchadla. Hotovo. Skontrolujeme prístroje. Prepneme tieto páčky. Správne? A nahodíme motory. Všetko ide ako má. Vyžiadame si povolenie na odlet. Haló? Beža? Tu výcvikový let číslo 13. Žiadame o povolenie na odlet. Haló? Beža? Počujete ma? Nič. Iba šumenie. Čo mi ukazuješ? Tam tých dvoch? Dávajú nám signál. Môžeme letieť. Tu fakt nič nefunguje. Cítim sa ako na námornej lodi, kde sa dorozumievajú tými vlajočkami. Tak, touto páčkou pridáme otáčky a už sa rozbiehame. Rýchlosť je dostatočná. Už len pritiahnem pomaly k sebe riadidlá a sme vo vzduchu. Dobre mi to ide? Dnes je to moja 13. hodina. Ja vás nepočujem. Asi máte niečo so slúchadlami. Nič. Vyletíme do 5000 metrovej výšky. Tá zem, keď sa od nej vzdialujeme, je nádherne farebná. Vyzerá ako Lego. Podľa letového plánu by sme mali letieť na sever. To bude podľa prístrojov tým smerom. Pozrite, to budú asi malacky. Čo mi naznačujete? Že to preberiete teraz vy? Jasné, prenechávam vám riadenie. Pirueta. Ešte, že som neobedoval. Čo? Mám to skúsiť ja? Nedbám. Preberám späť riadenie a uvidím, či som si to dobre zapamätal. Pirueta.
Netvárte sa tak mrzuto. No, nebolo to tak dobre ako to vaše, ale na prvýkrát si myslím, že sa mi to podarilo. Ešte niečo mi chcete ukázať? Kľudne. Preberte riadenie. Teraz vás budem sledovať pozornejšie. Riadenie úplne k sebe. Ustúpame ostro hore, kolmo hore, otáčame sa, sme dole hlavou, mobil. Dosiahli sme preťaženie 7G podľa prístrojov, to je bolesť. Zas toľko som toho nechcel vidieť. Už sme rovno. Dúfam, že sa nenahňavate, ale toto ja skúšať nebudem. Ale sledujem vás naozaj pozorne. Tlačíte riadidla od seba, smerujeme k zemi, padáme, prudko letíme k zemi. Prečo ste pustili riadenie? To je odplata za to, že som nechcel skúsiť ten manéver predtým? Čo ste sa zbláznili? Alebo to je taký test k 13. hodine? Rýchlo? Zem sa približuje. Vidím zreteľne auta na ceste. Pritiahnuť riadenie k sebe. Ťahám. Mám pocit, že sme sa pod voskom dotkli tej vody na jazere, ale zvládol som to. Čo? Ja vás už počujem. Ako sme padali, niečo ste prepli tam hore? Tak vidíte, piatok 13. a predsa trochu šťastia. Preto nie som poverčivý. Vystúpame vyššie. Ako mi to ide? Dobre? Toto je vaša druhá hodina ako inštruktora? Nie, že je to vaša druhá hodina celkovo? Čo ty myslíte? Že ja som inštruktor? No tak to teda určite nie som. Toto je moja 13. hodina. To je taký omyl. Čo budeme robiť? Počujem dačo z vysielačky. Belí 5 to čo? Hej väža, nerozumiem vám. Hovorte zreteľne a nie jak Maďari. Čo hovoríš? Je možné, že si dal ten letový plán naopak? Ako si na to prišiel? Aké dve stíhačky? Čo nás práve zameriavajú riadenými strelami? Kde? A už jednu vidím. Maďar väža, nikší sa no šov, nestrieľaj, no bum bum. Čo robím? Neviem maďarsky a dúfam, že tam u nich niekto spozná nejaký z tých jazykov. Otoč ten letový plán. Nasmerujeme to na naše letisko. Dokonca sa mi podaril aj ten manéver, ktorý som po tebe nechcel opakovať. Už nás tie stíhačky nesledujú. A vidíš dáky hrad? Slovensko. Čo mi ukazuješ tým prstom? Aha. To bude stav nádrže. Blíka na oranžovo a ručička úplne dole. Že máme smolu. Tak to budeme musieť pristať na prvýkrát. Vidíš dole hasičské autá? Až teraz som si uvedomil, že jeden z tých kývajúcich ľudí pri štarte bol inštruktor z mojej 10. hodiny. Ten bradatý. Ty si mal minulú hodinu toho druhého bez brady? No, tak to nám asi nemávali, ale chceli nás zastaviť. Tak to sme asi už pri letisku. Preto tu budú tie hasičské autá. No nič, pokúsime sa pristať. Chceš vedieť, koľkokrát som už pristával? No, blahoželám ti. Budeš pri mojej premiére. Máš radšej filmové premiéry? No popravde aj ja. Ďakuješ mi radšej dopredu za let? Potom na to možno už nebudeš mať čas? Aj ty máš podobný deň ako ja? Nič nestíhaš? Jaj? Tak si to nemyslel? Aha. Tak ideme na pristátie. Akú máš poslednú otázku? Či stále nie som poverčivý a neverím na piatok 13. Tak na to ti odpoviem snad za minútu.